Nuž a Oskan zostal kto vie kde. Môj jediný brat bude hniť niekde v base. Veľký Allah, daj mi trpezlivosť, pane môj. Daj mi trpezlivosť. Ako sa opovažuješ sem vôbec prísť, ty potvora? Ty nič nehovor. Hazal, poď sem. A ešte mi prikazuje, aby som čušala. V tebe naozaj nezostal ani kúsok hanby. Prestaň, lebo si vybijem zlosť na tebe. Hazal! Takže sa mi ešte dokážeš pozrieť do očí? A prečo nie? Prečo nie? Nič zle som nespáchala, rozumieš? No jasné, ten náhrdelník som mu dala do vrecka ja. Bodaj ťa porantalo, ty mrcha. Veď si vydatá žena. Ty máš predsa manžela. Akého manžela? Videla si ho tu za posledných 10 rokov? Ani kvôli rozvodu ho nemôžem nájsť. Všetko si zničila. Zničila, si neuveriteľná. Hazal, ja mám úplne čisté svedomie. Vravím, že som nič zle neurobila. No určite, ale choď, mama. Počúvaj ma, počúvaj. Dobre, odteraz nebudem s Džihanom hovoriť, ani sa s ním nestretnem. Všetko pre tvoje dobro. Aké dobro? Ostalo mi ešte nejaké? Už si mi zničila život. Mama Dilara ma už nebude chcieť. Jasné, že nebude. Kto by chcel dievča, ktoré vychovala takáto hrozná... Rozprávam sa s Hazal, počkaj chvíľu. Keby aj Dilara povedala, že Hazal chce, keby povedala, že si ju vezme, myslíš, že pán Rahmi bude chcieť dievča, ktoré vychovala taká povehlica... Ak o mne povieš také niečo ešte raz, prisahám, že ťa zabijú. Tak potom zabíjaj mňa, aj tak si mi zničila celý život. Nenávidím sa za to, že som dcéra takej ženy ako si ty. Hanbím sa, počuješ ma?